Vitajte na obchodnej prezentácii spoločnosti iVavi. iVavi je lídrom v oblasti videokomunikácie a disponuje s mnohomiliardovým finančným zázemím. Má viac ako 2000 strategických partnerov z rôznych krajín sveta, ako napríklad American Express, United Airlines, Ford, Johnson & Johnson. iVavi poskytuje videokomunikačné nástroje pre svojich partnerov. Na základe $1 miliónového prieskumu svet sa uberá a postupne prechádza na videokomunikáciu. Podľa predbežných odhadov do roku 2015 až 70% komunikácie bude prebiehať prostredníctvom videokomunikácie. iVavi poskytuje svoje služby od roku 2007, avšak v roku 2011 vznikla požiadavka, aby služby boli dostupné aj pre súkromné osoby s možnosťou finančného zárobku. Z tohto dôvodu iVavi vypracovala program, ktorý vám teraz v krátkosti predstavíme. Stabilitu spoločnosti iVavi zabezpečujú nielen mnohomiliardové investície do spoločnosti, ale aj osoby, ktoré ju založili. Pozrime sa na to, čo je dôležité pre človeka 21. storočia. Od začiatku svetovej hospodárskej krízy životná úroveň ľudí sa rapidne zmenila k horšiemu. Väčšina nových partnerov sa pridala k iVavi v nádeji, že sa im podarí dosiahnuť bezstarostný život, ba aj úplnú finančnú nezávislosť. Sú aj takí, ktorí si chcú len šťastie zlepšiť životný štýl, potrebujú len viac voľného času, lebo to znamená pre nich lepší život. Vo voľnom čase človek 21. storočia by chcel aj objavovať svet, preto medzi cieľmi mnohých ľudí je aj vízia dosiahnuť finančnú nezávislosť, vďaka ktorej budú môcť objavovať exotické miesta a spoznať rôznorodé kultúry sveta. Medzi novými partnermi sú aj takí, ktorí by chceli mať lepší zdravotný stav a uvažujú, že ich cieľ sa môže ľahšie a rýchlejšie naplniť na mieste, kde je možné dosiahnuť finančnú nezávislosť. Tvrdia, že je lepšie zarobiť veľa peňazí z iVavi a zároveň si kúpiť hociktorý wellness produkt, ako sa venovať len jednej firme s jedným produktom s vysokou mierou neúspechu a takto prísť o všetok vynaložený čas a prácu. Podľa medzinárodného prieskumu 9 z 10 ľudí prežije svoj život v takej biede, že keď sa časom pozrú späť a vyhodnotia si svoj život, uvedomia si, že keby dostali novú šancu na život, všetko by urobili ináč. Bohužiaľ, ale vtedy už bude neskoro. Prežiť si svoj život v znamení neustálych obáv a na konci si uvedomiť, že čaká na nás už iba samotný koniec a žiadna perspektíva, nie je nič povzbudzujúce. Nielen zamestnanci, ale aj väčšina podnikateľov žije podobným spôsobom. V nútenej správe nevedia, čo prinesie budúcnosť, či tam bude práca a nádej na lepší život. Čoraz viac ľudí prehlasuje, že ako následok hospodárskej krízy už mnoho rokov si nemôžu dovoliť ani dovolenku. Nehovoriac o úveroch, ktoré ľudia nevedia splácať a o krajinách, ktoré vyhlásili bankrot alebo dôchodkových systémoch, ktoré sú v ruinách. Ceny sa zvyšujú, kým príjmy sa znižujú alebo stagnujú. Mnoho ľudí sa snaží tieto javy vykompenzovať s prácou na čas, prípadne ďalšími zamestnaniami, avšak výsledkom je, že majú menej voľného času a stúpa napätie v rodinách. Polovica sobášov sa končí rozvodom a ak náhodou zostanú aj spolu, dlhodobé finančné problémy vedú k rozbitiu citovej väzby lásky voči sebe. Vydať sa na cestu finančnej nezávislosti je ťažké rozhodnutie. Človek dnešnej doby, aby vedel udržať svoj životný štandard, obetuje čoraz viac svojho času za účelom získania finančných prostriedkov. Preto čím ďalej, tým viac má pocit, že má menej času. A naozaj má menej času. Nie je možné zameniť všetok čas, keďže deň má len 24 hodín a ak sa veci zhoršujú, tak je nutné si nájsť iné riešenie. Riešenie, ktoré premení ľudský výkon na peniaze a nie čas na peniaze. Kým čas je daný, výkon sa dá vystupňovať. Spoločnosť iVavi ponúka príležitosť, pri ktorej za jednotku výkonu vytvoríte predpoklad na pasívny príjem, ktorý môže pretrvať roky, prípadne aj 10 ročia a takto zabezpečuje trvalú prosperitu. Kvôli zhoršujúcej sa kvalite života, menej a menej ľudí si môže dovoliť podnikať, pretože hlavným problémom pri nedostatku času je, že ľudia nemajú peniaze a naozaj sa nemôžu dovoliť zapojiť do takej činnosti, ktorá im nezabezpečí dostatočnú návratnosť. Len taká príležitosť môže byť priateľná, ktorá nezaťažuje finančne rodiny a ľudí a s ktorou môže začať ktokoľvek.
ako napríklad aj príležitosť iVavy. Niektorých odradí táto obchodná príležitosť, lebo si myslia, že musia násilne nahovárať alebo presviečať svojich priateľov a v podstate sa stať násilným. Ale verte nám, ani my nie sme takí. Nikoho nechceme presviečať, len hľadáme ľudí, ktorí rovnako rozmýšľajú a chcú dosiahnuť blahobyt. A takých ľudí netreba nahovárať, oni sami hľadajú takú príležitosť. Navyše je ešte jedna vec, ktorá môže brániť ľuďom, aby sa vydali na cestu finančnej nezávislosti. Ich vzdelanie. Bohužiaľ v školách sa učí, že ak chcete niečo významné dosiahnuť v živote, musíte sa roky učiť a preto niektorí ľudia, keď sa stretnú s možnosťou iVavy, napadá ich myšlienka, že nie sú schopní dokázať to. Pravdou je, že na začiatku nikto nie je schopný, ani tí, ktorí teraz zarábajú milióny dolárov z danej príležitosti. Ale tu je možné zarábať peniaze aj bez toho, aby ste absolvovali univerzitu či vysokú školu. Aktivity pre úspešný rozbeh podnikania sa naučíme počas zarábania peňazí pod dohľadom a s pomocou vašich skúsenejších kolegov a môže nastať situácia, že kým sa to naučíte, stanete sa finančne nezávislým. Takže netreba sa báť, len sa jednoducho dajte do toho a vytrvajte, kým nedosiahnete svoje ciele. Ešte predtým, než vám ukážeme našu ponuku, musíme zdôrazniť, že len vytrvalá práca môže prispieť k tvorbe takého života, ktorý vás z beznádejnosti privedie do pokojného života. Naša ponuka je nasledovná. iVavy sa zaoberá online videokomunikáciou, je to vlastne nová revolúcia v komunikácii. Takéto revolúcie sa už aj udiali. Stačí, ak si spomeniete na fax, telefón, mobilný telefón alebo internet. Existujú ľudia, ktorí v nej uvidia príležitosť a vďaka jej využitiu zarábajú milióny a sú takí, ktorí nevidia nové možnosti a preto sa stanú len užívateľmi. Nechceme, aby to bola zasa príležitosť, na ktorú, keď sa pozriete spätne časom, poviete: bohužiaľ, zmeškal som aj túto príležitosť a nestal som sa finančne nezávislým. Služby iVavy sa využívajú celosvetovo, viac ako v 100 krajinách a počet užívateľov dennodenne rastie. Momentálne sa poskytujú služby ako video-email, videokonferencia a živé vysielanie. Ich používanie v živote firiem sú takmer nevyhnutné. Totižto videokomunikácia je jedinou formou komunikácie, ktorá najviac zodpovedá k živému face-to-face stretnutiu. Ak firma nepoužíva tieto komunikačné nástroje, zaostane čoraz viac za konkurenciou. Na základe tejto skutočnosti 10 000 ľudí z celého sveta sa dopracovali k záveru, že by sa chceli pripojiť k trendu, pričom samotným užívaním a ďalším odporúčaním našich služieb majú možnosť získať finančné prostriedky za účelom naplňania vlastných individuálnych potrieb. Preto vám odporúčame, aby ste boli aj vy medzi tými, ktorí budú šíriť videokomunikačnú technológiu, ktorá je stále vo vývoji za účelom skvalitnenia služieb a vývojom nových služieb. Výmenou za to vás naučíme, ako dosiahnuť príjem, po ktorom túžite. Buď sa jedná o príjem alebo finančnú nezávislosť. Na začatie podnikania nie je potrebné mať milióny ako v prípade bežného podnikania, ale stačí mať len $220 a môžete rovno začať. Ako odmenu za to všetky naše služby môžete používať a s následným odporúčaním môžete získať neobmedzený zdroj príjmov. Samotné užívanie služieb a udržiavanie obchodu v tomto prípade je možné za $25 mesačne. Tento mesačný poplatok zaručuje aj možnosť dosiahnutia pasívneho príjmu. V obchodných modeloch, kde neexistuje žiadny mesačný poplatok alebo obrat, nie je možné dosiahnuť pasívny príjem. Takže mesačný poplatok v tomto prípade zaisťuje, aby ste mali opakujúci sa zdroj príjmu, a to bez ďalšej investície, práce a času. Najvhodnejší balík na odštartovanie aktivít z iVavy je premium balík v hodnote $220. Avšak iVavy myslel aj na takých, ktorí v súčasnej dobe si nemôžu dovoliť investovať takú čiastku. Pre tých je určená ponuka V5, ktorá stojí len $35. Takže môžete začať naplňať sen o finančnej nezávislosti už za $35 prostredníctvom balíka V5, ktorý z celého sveta získava masy ľudí medzi iVavy partnerov. Táto ponuka vám nedáva neobmedzené možnosti používania iVavy služieb, ale dáva potenciál na získanie príjmov, prostredníctvom ktorých viete získať premium balík v hodnote $220 a takto naplniť vaše vízie finančnej nezávislosti. Ďalšie výhody iVavy.
Naozaj sa jedná o online obchodný model, ktorý viete vybudovať aj z tepla domova. Človek 21. storočia čoraz viac túži potom, aby jeho vlastný domov bol aj jeho pracoviskom. Avšak väčšina podnikaní riadených z domova neznamená, že naozaj môžete postaviť obchod z domu, ale iba to, že človek nemá takú prácu, kde musí dennodenne cestovať. iVavi je obchodný model, ktorý môže byť postavený z domu a môže fungovať online, keďže danú príležitosť je možné prezentovať iba online. Naše produkty sú online služby, preto vy sa rozhodnete, či opustíte vlastný domov, aby ste cestovali, alebo postavíte svoj obchod z okruhu rodiny, bez toho, aby ste museli pozývať cudzích ľudí do svojho domova. Keďže služby spoločnosti nepodliehajú žiadnym povoleniam ani v jednej krajine sveta, je možné vybudovať globálne podnikanie v celosvetovom meradle. Nielen rýchly, ale aj dlhodobý spôsob získania príjmov. iVavi pri najnižšej cenovej hladine na trhu zabezpečuje najväčší podiel vyplácaných príjmov pre svojich partnerov, preto nielen rýchlo, ale aj dlhodobo viete zabezpečiť svoju finančnú nezávislosť. Nemusíte byť živnostníkom, pretože partnerom iVavi sa stanete ako súkromná osoba. Z tohto dôvodu sa na vás nevzťahujú žiadne firemné mesačné odvodové príspevky. Nemusíte čakať týždne na svoje príjmy, môžete ich vyzdvihnúť a to v dolároch, čo predstavuje stabilnú menu. Partneri iVavi veľmi oceňujú rodinnú atmosféru firmy. Mnoho partnerov tvrdí, že má pocit, ako keby sa dostali do novej rodiny. iVavi rodina vás touto cestou pozýva medzi svojich členov. Nemáte sa rozhodnúť, či áno a či nie, ale rozhodnúť sa, či chcete lepší život alebo sa uspokojíte s terajším. Chcete tráviť svoj čas so šéfom alebo so svojimi blízkymi? Chcete ozajstné finančné uznanie za svoj vlastný pracovný výkon? Alebo vám stačí minimálna hodinová mzda až do staroby? Ak pozeráte toto video, odpoveď je jednoznačná. Neuvažujte dlho a pripojte sa k nám a začnite hneď. Rodina iVavi by vás rada privítala medzi svojimi členmi. Príďte a naplňte vaše sny spoločne s nami. Ďakujeme vám, že ste nás vypočuli.